Potrebujete svojmu malému dieťaťu bez prebudenia rýchlo a jednoducho zmerať teplotu? Predstavujeme vám bezdotykový infračervený teplomer Thermoval Baby od spoločnosti Hartmann. Nie len, že dokáže zmerať teplotu ľudského tela, ale taktiež akéhokoľvek predmetu. Balenie obsahuje teplomer Thermoval Baby, plastové púzdro na uloženie prístroja s jednoduchým návodom na obsluhu a podrobný návod na obsluhu a údržbu prístroja. Pre jednoduché a správne používanie prístroja je nutné preštudovať návod. Na prístroji sa nachádza merací senzor, navigačné svetlo správneho merania, tlačítko na zmenu režimu merania, tlačítko sken na spustenie merania a zobrazenia výsledkov merania v pamäti, displej, tlačidlo na zapnutie a vypnutie, batéria s kapacitou 1000 meraní. Vyberte prístroj z ochranného púzdra. Skontrolujte, či je prepínač režimu v správnej polohe. Stlačte tlačidlo na zapnutie a vypnutie prístroja. Na 2 sekundy sa na displeji zobrazia všetky symboly. Na ďalšie 3 sekundy prístroj ukáže poslednú nameranú hodnotu. Ukazovateľ teploty zhasne a na displeji sa objaví symbol čela. Hneď ako zabliká symbol C, je prístroj pripravený na meranie. Umiestnite teplomer pred stred čela vo vzdialenosti 3 až 5 cm od pokožky. Krátkym stlačením tlačidla sken, tlačidlo však nedržte, spustite meranie. Počas prebiehajúceho merania svieti modré navigačné svetlo. Teplomerom pohybujte pomaly od stredu čela až cez oblasť spánku, približne 1 cm nad obočím. Pri správnej vzdialenosti svetelný krúžok na čele vytvorí ostrý obrys. Meranie trvá 3 sekundy a je ukončené modro alebo červeno svietiacim displejom. Displej sa rozsvieti na červeno, ak je teplota vyššia než 37,6 stupňov Celzia. Výsledok merania sa zobrazí v priebehu 5 sekúnd. Hneď ako zabliká symbol C, je prístroj pripravený na ďalšie meranie. Skontrolujte, či je prepínač režimu v správnej polohe. Stlačte tlačidlo na zapnutie a vypnutie prístroja. Na 2 sekundy sa na displeji zobrazia všetky symboly. Na ďalšie 3 sekundy prístroj ukáže poslednú nameranú hodnotu. Ukazovateľ teploty zhasne a na displeji sa objaví symbol predmetu. Hneď ako zabliká symbol C, je prístroj pripravený na meranie. Zamerajte teplomer na stred fľaše vo vzdialenosti 3 až 5 cm. Stlačte, ale nedržte tlačidlo sken na spustenie merania. Meranie trvá 3 sekundy a je ukončené modro svietiacim displejom. Výsledok merania sa zobrazí v priebehu 5 sekúnd. Hneď ako zabliká symbol C, je prístroj pripravený na ďalšie meranie. Skontrolujte, či je prepínač režimu v správnej polohe. Pridržte prístroj v priestore. Krátko stlačte, ale nedržte tlačidlo na zapnutie a vypnutie prístroja. Na 2 sekundy sa na displeji zobrazia všetky symboly. Na ďalšie 3 sekundy prístroj ukáže poslednú nameranú hodnotu. Ukazovateľ teploty zhasne a na displeji sa objaví symbol predmetu. Hneď ako zabliká symbol C, je prístroj pripravený na meranie. Stlačením tlačidla sken spustite meranie. Meranie trvá 3 sekundy a je ukončené modro svietiacim displejom. Výsledok merania sa zobrazí v priebehu 5 sekúnd. Hneď ako zabliká symbol C, je prístroj pripravený na ďalšie meranie. Teplomerem Thermoval Baby je možné merať nielen teplotu v miestnosti, ale môžete ho použiť aj na určenie teploty vody v detskej vaničke.
Teplomer môže vyvolať posledných 10 nameraných hodnôt. Stlačte tlačidlo Scan, keď je teplomer vypnutý. Symbol pamäti M bliká. Ak chcete vyvolať naposledy meranú hodnotu, stlačte krátko tlačidlo Scan. Na displeji sa zobrazí číslo 1 spolu so symbolom M. Ak chcete zobraziť ďalších 9 hodnôt, pokračujte s tlačením tlačidla Scan. Ak po 10 vyvolaných namerených hodnotách opäť stlačíte tlačítko Scan, začne sa rad uložených hodnôt zobrazovať znova od začiatku, teda od čísla 1. Ukončite vypnutím prístroja. Merací senzor je najdôležitejšou a najcitlivejšou časťou prístroja. Musí byť vždy čistý a neporušený. Na čistenie prístroja nepoužívajte agresívne čistiace prostriedky ani rozpúšťadlá. Môžu poškodiť prístroj a jeho displej. Kryt prístroja je možné vyčistiť vlhkou utierkou a jemným čistiacím prostriedkom, respektíve vhodným dezinfekčným prostriedkom, napríklad 70% izopropanolom. Po vyčistení senzora počkajte na úplné vyschnutie čistiacej kvapaliny. Až potom merajte znovu. Prístroj nie je vodotesný, preto ho nikdy neponárajte do vody ani inej čistiacej kvapaliny. Kvôli ochrane prístroj uchovávajte v plastovom púzdre. Meranie teplomerom Thermoval Baby je vďaka senzoru detekujúcemu infračervené žiarenie vychádzajúce z ľudského tela alebo predmetu veľmi presné a rýchle. Prístroj má iba 2 tlačidlá, a tak je meranie telesnej teploty aj predmetov pohodlné a jednoduché. Otázky týkajúce sa obsluhy teplomera Thermoval vám v pracovných dňoch v čase od 8. do 16. hodiny zodpovedia naši operátori na bezplatnej infolinke 0800 171 171. Hartmann. O krok ďalej pre zdravie.